Ani teda neviete nejak cítiť do tej situácie našej, keď tu stojíme v týchto priestoroch v veke folklóru vo Východnej a spievame tomu najlepšiemu z nás, ktorý už žiaľ nie je medzi nami. Karol, pamätníci hovoria, že si výborne spieval aj ľudovky. Dnes budeme spievať na tvoju počesť vo Východnej amfiteátri pre toho najlepšieho z najlepších. Chystá nám tam hore koncert, ale bez playbacku, jak za starých dobrých čias. Východná, poďte to roztieskať. Nech máme nádherné spomienky na tento večer. Atmosféra ide do varu. Ešte vládzete? Hej, hej! Raz, dva, tri, štyri. Má úsmev čarovný, má v očiach teplý lúč, iba s ňou vnímam čarodní, veď má k môjmu srdcu kľúč. Je to dievča z Budmerín, mladá dáma, čo má štýl, čierny závoj mi halníc, predo mnou dve hviezdy skryl. Pripravený? Krásne dievča z Budmerín, ožívam, keď som s ňou sám, hladká ma teplom svojich líc, vie byť nežná ako láň. Hlások zvonivý, má chôdzu mladých žien, aká máš oko dovidí. Je tu krajšej, to už viem, je to dievča z Budmerín, mladá dáma, čo má štýl, čierny závoj mi halníc, predo mnou dve hviezdy skryl. A ešte raz. Krásne dievča z Budmeríc, ožívam, keď som s ňou sám, hladká ma teplom svojich líc, vie byť nežná ako láň. A tento pán sa volá Richard Sarkézy. Ako zatlieskacie, tak bude celý bez seba. Poznám ho. Východná, ruky, ruky!